Andrej Mojžiš, Juraj Slezáček, Milan Lasica a Václav Ježek. Tieto štyri mená môžete nájsť na novom chodníku slávy vo Zvolene. Je veľa Zvolenčanov alebo ľudí, ktorí sa vo Zvolene narodili, alebo aj ľudí, ktorí sa tu nenarodili, ale zanechali významnú stopu. Má taký aspoň celoslovenský, možno aj širší presah. Nejedná sa len o osobnosti zo sveta kultúry. Dnes sa na chodníku nachádza aj meno významného trénera futbalovej reprezentácie, ktorá pod jeho vedením v roku 1976 získala titul majstra Európy. Mená osobností budú postupne pribúdať. Máme tu Helenu Kalisku, nie? Máme tu Joža Kuceja, stále držiteľa, myslím, československého aj slovenského rekordu na 400 metrov cez prekážky. To sú športovci. No ale samozrejme, máme tu ešte aj hercov, ktorí sú aj súčasníci v Zvolenskom divadle. Práve meno významného slovenského herca, ktorý dlhé roky pôsobil aj vo Zvolenskom divadle, celý nápad odštartovalo. Som vedel vtedy, že to, ten prvý bude Andrej Mojžiš. Lebo chvala Bohu, to bolo posledný žijúci velikán, by som to nazval, alebo žijúci velikán, mal už veľa rokov a chcel som, aby takéto niečo začalo jeho meno. Chodník púta pozornosť okolo idúcich a tí sa zhodli na tom, kto bol podľa nich najvýznamnejšou osobnosťou ich mesta. Mojžiša. Ten sa mi najlepšie páčil ako herec. Mojžiš, nie? Andrej Mojžiš. Herec to bol. Ale už bol starý 80, neviem koľko mal, 3 alebo 5, to bol dobrý chlap. Hoci je v pláne chodník stále rozširovať, do konca roka už nové mená nepribudnú.